Takže vítajte, milí poslucháči, vítame vás v ďalšom dieli Edencastu, tentokrát s Peťom Kováčom, ktorý nám dneska tu ozrejmil, ako to vyzerá na frekvenčnej terapii a ladenie tela s ladičkami. Peťo, vítaj. Ďakujem za pozvanie, ahojte. Dnes sme sa tu spoločne stretli vďaka tvojej práci, takže venuješ sa terapeutickým ladičkám. Áno. A terapii s ladičkami. Priznávam, že prvýkrát som ťa stretol, keď som bol na festivale poznania pri Považskej Bystrici, myslím, že to bol Penzión Wendelin. Áno, presne. Tam som si mal možnosť vyskúšať tie ladičky tvoje. Oslovilo ma to vtedy, ako intuitívne si šiel na to, že si mi, myslím si, že to bola tá 111 frekvencia, tu si mi priložil. Takže to ma oslovilo a vďaka tomu som vlastne aj teraz ťa tu pozval a mali sme tu na túto terapiu. Ja som chcel vedieť, že ako to je, že čo ťa viedlo k tomu, že si začal pracovať s týmito ladičkami? Tak od malička ja som mal nejakú tendenciu alebo ťah k tomu nejakým spôsobom pomôcť ľuďom k nejakému zdraviu alebo proste, aby mali lepšiu kvalitu života. Tak na základnej škole som sa rozhodol, že pôjdem do zdravotníctva. Mňa tam zaujalo labáky, bavilo ma chémia, prírodopis, tak som išiel študovať laboratórne vyšetrovacie metódy v zdravotníctve. Takže som vyštudoval strednú zdravotnícku školu ako zdravotnícky laborant. Pokračoval som na vysokú školu, laboratórne vyšetrovacie metódy v zdravotníctve. Som vyštudovaný magister, pracoval som v labáku, väčšinou na hematológii, tam som robil nejakých 10 rokov, necelých. No a zistil som, že je to síce pekné, je to zdravotníctvo, ale už sa tam riešia len tie príčiny tých chorôb. A mne tam stále niečo chýbalo. No a postupom času, jak ten život sa vyvíjal, dostal som sa do obchodnej sféry zdravotníctva. No a začal som vnímať, že je tu ešte niečo viacej. Začal som prijímať informácie z iného súdka, nejakú tú alternatívu, povedzme. No a tak, jak sa ten život vyvinul, tak sa mi dostali do rúk ladičky a frekvencie prostredníctvom kvantovej fyziky. Tá ma veľmi zaujala. Teba vlastne niekto tým akoby oslovil, alebo ty si bol možno na nejakej prednáške o tom? Mne to spomenul, čo sa týka konkrétne ladičiek, mne to spomenul kamarát na jednom výlete a nejak to so mnou zarezonovalo. Takže som začal o tom študovať viacej. Kúpil som si nejaké prvé ladičky, začal som sa s nimi hrať a proste ma to chytilo. Zistil som, že mi to pomáha v niektorých sférach života a o 4 roky sa tu rozprávame. Takže 4 roky trvali k tomu, aby si sa dostal ty k tomu. Áno. Už teraz asi na plný celý ten vývoj toho. Tam bolo od začiatku nejaké pokusy, omyly, proste som to skúšal na sebe, na kamošoch, v rodine a jak som sa s tým viacej a viacej zoznamoval, viacej som študoval celkovo o funkčnosti organizmu. Na tej strednej vysokej som sa učil, ako ten organizmus funguje z tej anatomickej stránky a fyziologickej stránky. No a potom ten element, ktorý mi tam chýbal, je tá jemná esencia, že čo to vlastne spôsobuje. No a keď som začal študovať veci ohľadne psychosomatiky, emócií, psychiky, tak už mi to tam začal dávať zmysel, hej, že celkovo naše telo funguje na hormónoch. A každá emócia, každá nálada, či som nahnevaný alebo som šťastný, je z nejaká zmes hormónov. No, a pokiaľ som nešťastný, alebo pokiaľ niekto je nešťastný, tak proste sa vylučujú stále tie hormóny nešťastné. Áno. No. A oni ovplyvňujú funkčnosť tela, biochémiu, fyziológiu, procesov v tele. Čiže je to možné, že sa potom možno urýchli aj nejaké tie veci, že môže človek rýchlejšie prípadne ochorieť? Áno, napríklad. Lebo nefunguje dobrá regenerácia. Nedoplňajú sa baterky, neregeneruje sa ten organizmus, tak preto vznikajú tie choroby.
že ten organizmus je vyčerpaný a nemá ten priestor na tú regeneráciu. Že to je pre mňa alfa a omega. No a s ladičkami a s harmonickými frekvenciami vieme doľaďovať ten organizmus. Vieme nastaviť nie je dobré slovo. Vieme zharmonizovať aj tú psychiku. A keď sa tá psychika a nervový systém celkovo uvoľní, tak už sa zase nám tvoria iné hormóny, už to telo pracuje inak pri tom uvoľnenom nervovom systéme, v tej relaxačnej fáze, ktorá sa nazýva aj parasympatikus, sa telo regeneruje samé. A preto, keď dokážeme zachovať ten balans medzi tou aktívnou fázou, povedzme, že tou stresovou, výkonnostnou a tou relaxačnou, tak proste tie systémy sú v rovnováhe a to telo funguje a vie podávať aj skvelé výkony. Keď preťažujeme jednu alebo druhú, tak to nie je dobré. Keď sme v tom sympatiku prevažnú väčšinu dňa, tak to telo viacej vyčerpávame a preto vznikajú tie poruchy imunity, následne nejaké choroby. Autoimunitné ochorenia. Napríklad autoimunitné bolesti hlavy. Už len to prechladnutie je prvý signál vyčerpania organizmu. No a keby bol zase človek stále len v nejakej relaxácii, že oddychuje, no tak proste to telo nie je tiež na to stávané. Lebo my sme stvorenia, ktoré potrebujú pohyb, potrebujú tvoriť a niečo robiť. Prečo práve ladičky? Prečo si vybral ladičky? Mohol si vybrať čokoľvek iné, ale tie ladičky... No, ja som bol odjak živa taký, že ma zaujímalo, o čom sa veľa nerozpráva. Že bol taká hryba, čo šla mimo prúdu. Áno. A zase ďalší faktor bol v tom, že keď mi o tom povedal ten kamarát, o tých ladičkách a povedal, že to sú to presné frekvencie, tak mne ako laborantovi, ktorý 10 rokov bol zavretý v labáku a išiel na 10% nejakých parametrov krvných, alebo proste na mikrolitre meral objemy, tak proste viacej mi nebolo treba. Ako to funguje s tými ladičkami? Ako to funguje? Vedia nám napríklad tie ladičky pomáhať riešiť naše zdravotné problémy? Áno, určite áno. A sú tam viaceré faktory, na ktorých to funguje. Tak v prvom rade môžeme si niečo povedať, máme nejaké disharmonické frekvencie a harmonické frekvencie. Disharmonické frekvencie, do toho môžeme zaradiť nejaké šumy, hluky, krík na ulici. Krík, presne, auta, ventilátory v počítačoch, v chladničkách. Keď niekto pracuje v kancelárii, kde je 10 počítačov, tak každý ten počítač vydáva nejaký zvuk. A to nehovorím ešte o frekvenciách, ako je Wi-Fi, 3G, no to sme všetci nízkofrekvenčné žiarenie, či už z elektrických káblov a z 5G máme teraz. LCD 5G. Panelov, 5G ani nehovorím. Jedna možnosť je dať výpoveď, odsťahovať sa do lesa, a byť vyzenovaný. Ale to vieme, že nie všetci si to môžu dovoliť. A nebola by to nuda? Bola, asi hej. No. My sme sem prišli, aby sme zažívali a fungovali v tomto svete. Tak ja hovorím, že OK, keď sa niečoho nevieme zbaviť, keď si dáme na jednu misku váh tie vplyvy, ktoré nám nejakým spôsobom vyčerpávajú organizmus, alebo keď povedzme, že škodia, a máme vplyvy, ktoré nám pomáhajú, či už k tej regenerácii alebo dobíjaniu batériek, tak keď neviem niečo odstrániť, tak niekde pridám. Áno. Takže si zvolím nejaké nástroje, napríklad mňa oslovili tie ladičky a môžem tú frekvenciu harmonizovať prostredníctvom ladičiek a prostredníctvom harmonických zvukov. O takýchto frekvenciách vravela aj teda, ja mám teda viacero dokumentov naštudovaných, napozeraných. Priznám sa, že keď som pozeral o Teslovi, tak on už tam vravel, že aj vesmír funguje na princípe vibrácií a rezonancií, takže vlastne aj naše telo takto by malo fungovať. Takže asi aj tie ladičky majú súvis s týmto. Keď si zoberieš len také základné parametre, máme nejakú frekvenciu dýchania. Áno. Máš niekoľko nádychov, výdychov za minútu. Máme frekvenciu srdca. Áno. Máme tepy, ideme behať, máme tep, nám ukazuje. No. A tá frekvencia srdca sa mení tiež či už aktivitou, alebo aj stresom.
Keď sme v strese, tak máme vyššiu tepovú, máme vyššiu frekvenciu. Keď sme v kľude, tak tá tepová frekvencia klesá. Máme frekvenciu mozgu. Mozog má zase svoje frekvencie, na ktorých funguje. A celkovo aj ten nervový systém. Napríklad týmito ladičkami vieme harmonizovať aj ten nervový systém. To je za mňa asi taký základný faktor, alebo taký najdôležitejší, by som mohol povedať. Harmonizuje a upokojuje nervový systém. Prechádzame z toho sympatického nervového systému, toho aktívneho, do toho parasympatiku, do tej relaxačnej fázy, kde sa telo regeneruje, lieči a prosperuje, dobíja baterky. To je asi niečo, s čím má väčšina ľudí problém v dnešnej dobe, nie? Že sa nevedia uvoľniť. Nevedia sa uvoľniť, nevedia vypnúť hlavu, nevedia znížiť tú frekvenciu mozgu, lebo keď sme v tej... Žijeme v rýchlej dobe. Tak. Každý sa ponáhľa, každý deň rýchlo do roboty, po deti rýchlo, neviem, kde sa presunú domov, potom ešte rýchlo doma niečo robiť. No. A naozaj potom tí ľudia sú asi takí stiahnutí aj, nie? Že no. A potom si väčšina ľudí myslia, že keď si pustia nejaký film, najlepšie nejaký akčný, väčšine tak si oddychnú. No ale treba brať na vedomie, že ten mozog, koľkokrát sa ti stalo pri filme, že sa ti rozbuchalo srdce, stiahol sa ti žalúdok. Áno, keď sú tie napínavé filmy, thrillery nejaké, teraz rýchlo so zatajeným dýchom, čo sa stane. A ešte nakoniec zistíš, že keď si ideš ľahnúť, že si ešte viac rozrušený, ako si bol. No, lebo tvoj mozog, respektíve náš mozog, on nerozlišuje, či je to len obrazovka televízoru alebo kino, alebo na telefóne, to je jedno, že či je to displej, alebo je to skutočnosť. A tým, že nás ten dej vtiahne, tak ten nervový systém ide ako keby bol tam. No. To je zase dokázané štúdiami, že keď pripojili EEG a EMG, čo meria svalovú aktivitu, elektrickú aktivitu vo svaloch, a povedali respondentom, aby na niečo mysleli, napríklad na nejakú športovú aktivitu, tak ten nervový systém išiel presne takisto, ako keby, dajme tomu, bežali. Presne tie isté signály, ako keby v tom mozgu. Áno, ale tie signály presne išli a zapájali tie svaly. Čiže napríklad pri tej telke si nemáme šancu oddychnúť. Hej. Akokoľvek si to môžeme myslieť. Hlavne nie pri tých nejakých akčných alebo takýchto napínavých filmoch. Horory ani nehovorím. Hej. Že to je... A tak tí ľudia, možno, že je to tak, že tí ľudia si to asi naozaj neuvedomujú. To nevedia je prvá vec. Nikto nás to neučil. Že si povieš, že chceš vypnúť a automaticky si pustíš film a myslíš si, že si vypol, ale popri tom možno nejaká meditácia alebo niečo iné by bolo lepšie. Určite áno. Na istej úrovni človek vypne tú myseľ, že nemyslí na tú prácu alebo na tie problémy alebo na tie úlohy, ale na tej úrovni toho nervového systému, čo je najdôležitejšie podľa mňa, naučiť sa prepínať tieto nervové systémy. To je ten oddych, to je tá regenerácia. To je to, čo nevieme v tejto dobe. Áno. To som sa... Alebo sa možno, a niektorí sa aspoň snažíme sa to naučiť. To je základ, hej, že uvedomiť si to a robiť preto nejaké kroky. Aké základné typy ladičiek máš v dispozícii? No, ladičky sa rozdeľujú na ladičky bez závažia a so závažím. Ladičky bez závažia, keď sa aktivujú úderom takouto paličkou, tak začnú vydávať zvuk. Táto frekvencia prechádza do tela zvonku. S ňou sa prechádza okolo tela. Druhý typ ladičky so závažím, to sú takéto valčeky. Oni vytvárajú tichší zvuk, lebo sú to aj hlbšie frekvencie. Táto je napríklad 78 Hz. A tie závažia spôsobia to, že tá frekvencia sa mení aj na tú vibráciu, že to cítiš aj v ruke. Ty si mal možnosť to vyskúšať. Takže rozvibrujú. Tieto ladičky sa väčšinou prikladajú na nejakú kosť na tele a tá kosť sa rozvibruje, vytvorí sa s nej rezonátor a tú frekvenciu nesie vnútrom tela. Áno. No. Čiže z takého mechanického hľadiska, keď ja niečo rozvibrujem, tak tá tam lepšie začne prúdiť. Či už lymfatický systém sa rozhýbe, krvný obeh. Môžu sa uvoľniť aj tie spazmy a tie bloky. Spazmy, áno.
na tele. Tak. Spriechodňujú sa veci v tele. A keď v našom tele cirkuluje správne, či už tá lymfa, krvný obeh, mozgomiešný mok, tak potom to telo vie fungovať, lebo napríklad ten lymfatický systém má za úlohu odvádzať toxíny a odpadové látky a privádzať živiny. Takisto krv, čo sa týka kyslíku alebo iných látok. Takže keď tie toky sú dobré, to si môžeme napríklad, keby nám v radiátori necirkulovala dobre teplá voda, tak ten radiátor nie je funkčný. Nevedie to teplo. Alebo keby bol moc pretlakovaný, tak ho rozdrapí zase. No. Takto podobne to funguje asi aj podobne v našom tele. No. Ďalšie ladičky, čo máme, tak toto boli také, dajme tomu, small, malé. A ja som začal potom vyrábať aj takéto väčšie formáty ladičiek. Takže ty aj vyrábaš tie ladičky, ale... Áno. A všetky? Tieto veľké sú v mojej produkcii a tieto menšie sú nie v mojej produkcii, ale vyrábajú sa tuto na Slovensku. Áno, ale to nám povedz, že to ako vyrábaš ručne, alebo máš na to nejakú dielňu, alebo z čoho to je aj vyrobené? Tieto sú z Duralu. Dural. Je to z liatina, hliníku a nejakých ďalších kovov. Áno. A tieto sú frezované na CNC fréze. Čiže ja konkrétne nejdem k tomu stroju, ja nie som strojár. No veď to som si hneď predstavil, že ideš si nejaký Dural celý v kúse zobrať a ideš to tam vyrezávať. Ja som tie ladičky proste nejakým spôsobom tuningoval, hej, že aby boli také pekné aj na pohľad, lebo mne sa páči taká indiánska múdrosť, že keď niečo vyrábaš, má to byť pekné, má to byť funkčné a má to byť energetický žiarič. Takže myslím, že moje kombinácia, ladičky, ktorá vraví za všetko. Áno, takže ja som sa snažil docieliť tento stav. A ktoré sú ako najúčinnejšie, alebo asi je to individuálne, že na čo to chce človek použiť, možno pri akom nejakom tom probléme, tak podľa toho asi zvolí aj tú veľkosť? Neexistuje nejaká dobrá alebo zlá frekvencia, sú harmonické a disharmonické. Ja používam všetky ladičky harmonických frekvencií. Sú tie ladenia získavané rôznym spôsobom, či už je to nejaká Fibonacciho postupnosť. To sú základná matematika prírody. Áno. Lúpenie ruží, kvetov, alebo... Fibonacciho to sú tie vzorce také, čo... Áno, to je slimák, hej. Áno, to sú ucho. podľa zákonov prírody, prírodné. Áno, to sú základné matematické vzorce tohto vesmíru, tejto planéty. Hej. Listy stromov si natáčajú vo Fibonacciho postupnosti, sa natáčajú k slnku, aby mali čo najlepšiu fotosyntézu. Plod v bruchu matky je tiež vo Fibonacciho postupnosti, takom slimačia ulita napríklad. Hej. Potom používam napríklad zlatý rez, pomer 3:2. Áno. Ďalšia matematika prírody. Náš krvný tlak je napríklad v pomere 3:2. 120/80. 120 deleno 3, 40. 80 deleno 2, 40. Hej. Potom sú frekvencie odvodené napríklad zo Schumannových rezonancií. Základná Schumannová rezonancia planéty Zem je 8 Hz. A potom sú násobky tejto frekvencie 8, 16, 32, 64, 128, 256. Hej, takže zase niektoré z týchto frekvencií používam. A čo mi minule tak prišlo, čo som si spomenul, napríklad USB kľúče, keď si zobereš, tak tiež boli 8 gigové, áno, 16, 32, 128. Čiže tieto čísla tu nejakým spôsobom sú v tomto priestore a využívajú sa či už v technike, ako toto sa rozprávame, alebo napríklad aj v týchto frekvenciách. Takže ty máš všetky tieto ladičky doma a ako si zvolíš, že ty si povieš, že idem si dneska túto dať? Ideš na to asi intuitívne, predpokladám. Lebo sú určite klienti, ktorí sa ťa budú pýtať, že ty máš povedať, že akú ladičku si má ten človek vybrať, alebo že ako tí ľudia dojdú k tomu, že ako si to idú vybrať tú ladičku teraz u teba. Tak sú dva spôsoby.
Jeden je, že sú popísané tieto frekvencie, ktoré používam tak najčastejšie. Áno. Majú už nejakú históriu, lebo tieto frekvencie som ja nevymyslel. Tie už sú tu desiatky rokov. Aj ľudia, čo sa venujú možno aj meditáciám a iným veciam, tie frekvencie sú, napríklad niekedy aj tie meditácie sú čisto o tom, že si vyhľadá nejakú konkrétnu meditáciu na tej frekvencii, hej, čiže už to pozná možno z tohoto hľadiska. Peťo, čo najčastejšie riešia ľudia, tí, ktorí ťa vyhľadávajú? Čo najčastejšie? To ťažko povedať, že či už je to nejaký pohybový aparát, či už je to nervozita, stres. Toho je asi fakt najviac, že proste nevedia vypnúť hlavu, nevedia upokojiť sa, nevedia oddychovať. No tak s týmto mám aj ja problém, že sa neviem vypnúť proste hocikedy ale to je ťažko, no. Človek je v takom produktívnom veku a furt sa snaží niečo aj navyše, aj ide a potom už aj keď príde domov a že si povie, že chce vypnúť, tak tá hlava mu stále ide proste, stále to šlape a je ťažko potom nejaký vypínač nájsť a vypnúť ho, že si povie, že vypínam ťa. Vieš, telo je úžasné v tom, že vec alebo orgán alebo sval, ktorý sa nepoužíva, atrofuje. V nervovom systéme sa tomu hovorí, že synaptická dráha. Hej. Aj tento pohyb je nejaká synaptická dráha. Keď som mal 1,5 roka, tak som to nevedel spraviť, alebo rok. Hej. Musel som sa to naučiť, musel som vytvoriť synaptickú dráhu. No a keď človek neoddychuje, doslova zabudne oddychovať. No. Hej. To je jak vlak, ktorý má 30 vozňov a ty ho rozbehneš. Ty ho rozbehneš, tak keď zatiahneš všetky brzdy, tak ešte ďalší kilometr pôjde ten vlak. Hej, aj keď pôjde zastavené kolesa, tak on pôjde stále. No a to je ako ten mozog. A potom môže to vyhustiť do takého extrému, že ty stále ideš a potom telo ti povie, že dosť stačilo. A potom vypne človeka. Doslova do písmena. No. Ale to telo je úžasné, že nám dáva signály, hej, že najprv príde nejaká nádcha. Keď nepočúvneme, že si neoddychneme, stačilo by na jeden deň proste neísť do tej práce alebo proste oddychnúť si. Vynechať nejaké dôležité, niekedy sú to dôležité veci a necháme si fakt jeden deň na oddych, tak potom to niekedy stačí. Ale keď nepočúvneme a ideme ďalej, tak pritvrdí telo. Už príde nejaká teplota, nejaká chrípka. Áno. Keď nepočúvneme, prídu ďalšie veci. Ďalšie a ďalšie. A potom sa to nabaluje všetko na seba. Áno. No. Ide to jedno cez druhé. Takže moja rada, učiť sa oddychovať. Keď človek zastane v takomto tempe, tak tie myšlienky tam budú stále šrotovať. Ja som si našiel tento nástroj, hej, ladičku. Že tú ladičku chytím, ja si ju aktivujem, ja si ju chytím a venujem pozornosť tomu zvuku. Už to púta moju pozornosť tej mysle. Áno, a nedávam priestor tomu, aby rozmýšľala nad tým, čo som mal spraviť, čo som nespravil, čo bude zajtra alebo čo bude o 2 týždne. A už tým ja venujem tú pozornosť a trénujem ten nervový systém, aby ignoroval tie myšlienky, lebo oni tam budú chodiť. Ale venujem pozornosť tu. Veľmi pomáha k tomu dýchové cvičenia. Áno, dýchanie je základ. To by sa malo učiť na základných školách, podľa môjho názoru. Áno, ja mám teda veľa týchto rozhovorov napočúvaných aj s Dušekom a s kadekým a tam dosť častokrát sa vracajú k tomu dýchaniu, hej. To je také najčastejšie aj v podstate, že my sme naučení zle dýchať. Nás neučil nikto dýchať. Nikto, hej. No. Ústami takto dýchať, takto má krátke dýchy, alebo že sa zadýcháva moc. A všetko potom s tým súvislí tiež, že sa to nabaluje, hej, že aj to zlé dýchanie môže viesť nejakým aj dokonca ochoreniam. Určite áno. A dosť závažným. Ale keď si zase zobereš, máme zlú frekvenciu dýchania. Upravíme frekvenciu dýchania. Tou frekvenciou dýchania vieme upraviť frekvenciu srdca. Keď upokojíme to srdce, vieme aj ten dých, aj to srdce, tak sa upokojí aj frekvencia mozgu. Áno. Čiže zase sme len pri frekvenciách. A fakt ten dých, to by malo byť učivo základnej školy. Alebo predmet.
Ani nie, na biológii, alebo to by malo byť proste predmet. Už sme trošku odbočili, ale nevadí. Takto, ja som mladičky napríklad videl prvýkrát pri zvukovej terapii, sa priznám, že bol som na zvukovej terapii s Barborou Švídraňovou. Ona toto robí a mala tam aj kopu teda iných vecí, tie misky kryštálové, kadečo, ale bola súčasť aj tieto ladičky a viem, že nám to vtedy na konci dávala, ku koncu a prikladala nám to k hlave. Hej, že teda môže sa to prikladať rôzne, ona to asi takto nejako mala a teda asi to používajú aj pri takýchto terapiách. Áno, dajú sa použiť aj pri muzikoterapeutických sedeniach alebo proste takých sound healingoch. Takisto gongy, misky, čo si vymenoval, kryštálové kalichy, to sú všetko frekvenčné nástroje. No. Áno, mne sa páčilo, že vlastne to zakomponovala do toho, čo tam robila, že to malo, všetko to malo taký jeden priebeh, hej, a zapadlo to tak do seba, hej, že keď to robí niekto, kto sa do toho vyzná, tak určite ten efekt na toho človeka, ktorý tam je, tak je dobrý. Teda za mňa teda. Áno, tam tvrdiť každému, ale... Áno, tam si vie vie človek oddychnúť pri takýchto muzikoterapeutických alebo sound healingových ležaniach, lebo väčšinou sa leží, nie sa. Leží, áno, my sme tiež ležali. No. A minimálne fakt tam zaspí ten človek a oddychne si. Hej. Keď už si na to nevie nájsť priestor doma, tak ide na takúto session. Ja osobne robím individuálne sedenia alebo ležania. Čiže ja sa... A kde sa to deje, keď to robíš ty? Akože robíš to doma u seba? Alebo... Mám štúdio. Máš na to ešte nejaké priestory Mám extra? Priestor, áno, ešte s jednou kamoškou. To tam zdieľame a objedná sa klient, dohodneme si termín, príde, máme taký krátky 15-20 minútový rozhovor, nejakú tú anamnézu, že čo asi rieši, alebo že kde by asi skade pramenia tie záležitosti, ktoré on potrebuje poriešiť. A ja sa buď rozhodnem exaktne, jak som spomínal, že sú nejaké tie skúsenosti a sú také tabulky má vypracované, kde je konkrétna frekvencia a na čo všetko na čo všetko sa dá použiť. Áno. Alebo proste idem, ako si spomenul, že intuitívne, že aj s tými skúsenosťami, aj proste tú intuíciu sa učím počúvať, lebo tá prehovára veľmi často. A veľakrát som sa popálil, keď som ho nepočúval, takže už sa jej učím dôverovať. Hej. A po tom rozhovore si klient ľahne na klasické maserské lehátko. Keď potrebuje, tak ho prikryjem a už len potom nejakú necelú hodinku leží a ja okolo neho chodím, prikladám ladičku alebo zvoním okolo tela. Potom trvá nejakých 5-10 minút, kým sa preberie. No, môžu aj zaspať, nie? Kľudne, niektorí si pekne aj pochrapkajú. A ešte by ma zaujímalo, že aký máš možno zámer do budúcna s týmito ladičkami, lebo je to asi na Slovensku ešte v plienkach, by som povedal, nie? Tak... Ja som si tak dal, tak ani nie že cieľ, ale idem tou cestou osvety, lebo zistil som, že na mne to funguje, už to pomohlo, myslím, že viacerým ľuďom nejak zlepšiť kvalitu života alebo poriešiť nejakú regeneráciu alebo nejakú disharmóniu v tele. Takže snažím sa robiť tú osvetu aj prostredníctvom takýchto podcastov, prípadne takých prednášok, ako sme mali pred chvíľočkou, alebo som začal robiť aj workshopy. Taký jednodňový workshop, kde si prejdeme nejakých 15-20 základných frekvencií. Učíme sa, ako s ladičkou pracovať, ako ju prikladať, prípadne a na čo tie frekvencie slúžia. A nejaké tie základné princípy toho fungovania. A kde ťa môžeme najbližšie vidieť napríklad? Aké akcie ťa najbližšie čakajú? Tak mám nejaké workshopy, či už tuto v Liptovskom Mikuláši, Banská Bystrica sa plánuje, ešte možno, že Nitra do leta. No a potom nejako koncom júna workshopy končia, prechádzam na festivaly,
Takže budem na Drienku, určite Festival Poznania, to už je tradícia, to už tam som od začiatku, ako som začal s ladičkami robiť. A možno, že ešte vyberem nejaký 1-2 festivaly. A potom zase na jeseň zase nejaké prednášky a workshopy. Super, takže milí poslucháči, keď budete chcieť Peťa vidieť, môžete ho navštíviť buď na akciách, ktoré menoval, alebo prípadne môžete napísať aj jemu na Peter Kováč. Má takisto aj Instagram, aj Facebookovú stránku. My sme veľmi radi, že ste dneska tu boli s nami. Ďakujeme Peťovi, že bol našim hosťom a ozrejmil nám, ako ladičky fungujú. Tešíme sa na ďalšie takéto podcasty a do skorého videnia aj počutia. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Cítil som sa tu veľmi dobre. A ešte ak ťa môžem doplniť, tak na Instagrame, na Facebooku som ako Alchymia zvuku. Ďakujem veľmi pekne. Alchymia zvuku a Edencast. Ahojte. Čaute.